Máte po jedle nadúvanie, bolesti hlavy alebo začervenanie pokožky? Tieto príznaky môžu súvisieť s neznášanlivosťou histamínu. Pri zníženom množstve alebo nedostatočnej aktivite enzymu DAO môže dochádzať k zhoršenému odbúravaniu histamínu z potravy. Základom je úprava stravy a obmedzenie potravín s vyšším obsahom histamínu. Súčasťou diétneho režimu môže byť aj doplnenie enzymu DAO vo forme potraviny na osobitné lekárske účely. Produkt enzym DAO od slovenskej spoločnosti Generika je určený na diétny režim pri nedostatočnosti enzymu DAO alebo pri histamínovej intolerancii. Špeciálne ochranné balenie pomáha zachovať aktivitu enzymu počas celej doby trvanlivosti. Vďaka acidorezistentným kapsulám sa enzym uvoľní až v tenkom čreve. Výrobok sa má používať iba pod lekárskym dohľadom.